Moje meno je Jaroslav Dodok a pracujem ako výkonný riaditeľ reklamnej agentúry a cez víkendy sa venujem vzdelávaniu mladých ľudí. Riadím sa celoživotným heslom: vek je len formalita, ktorá bráni ľuďom robiť to, v čom sú skutočne dobrí. Myslím si, že na Slovensku je veľmi veľa ambicióznych mladých ľudí, ktorí chcú zmeniť túto krajinu a ktorí chcú dosiahnuť niečo viac. Častokrát im v tom však chýba príležitosť. A takáto príležitosť k nám práve prichádza a sú ňou marcové voľby, v ktorých môžeš dať svoj hlas. Častokrát sa ľudia sťažujú na to, čo nefunguje v ich škole, v ich spoločnosti, v ich meste alebo v štáte. Častokrát to práve vy hejtujete na Facebooku, vo svojich statusoch alebo v blogoch. Myslím si však, že to nestačí a nie vždy to musí pomôcť. A práve preto si myslím, že aby si nemusel hejtovať, tak môžeš spraviť jedno dôležité rozhodnutie, a to pozrieť sa, kto kandiduje v tohtoročných marcových voľbách a vybrať si niekoho, kto ti pomôže v tomto štáte žiť lepšie a ktorý ti pomôže posunúť krajinu tam, kde by si ju chcel vidieť ty. Myslím si, že nájdeš 4 ľudí, ktorí budú mať chuť a silu zmeniť Slovensko k lepšiemu, pretože oni, ale predovšetkým ty si kľúčový.